Takže, čus ľudia, vítajte u ďalšieho môjho videa z 6G Fidget. Toto video bude o vylosovaní mojich dvoch postav. Jedna postava je zo svetu 27.de z nemeckého svetu a druhá zo svetu S18.cz. Na svete S27.de je level 32 a na S18.cz je level 10, ktorý už nehrám. Takže ja som to vylosoval a mi to vyšlo, že prvým výhercom, ktorý vyhral odo mňa postavu na S27.de sa stáva Boris Kukla, ktorému blahoželáme. A druhým výhercom, ktorý získava odo mňa level 10 na S18 sa stáva Lukáš Prikryl, ktorému takisto blahoželáme. Takže chlapci, toto video bolo dnešné vylosovanie postav a užite si ich. Takže to by bolo vlastne pre dnešok všetko a ďalší takúto súťaž budem tiež organizovať, ale až tak za 2 týždne, takže teším sa na to. Ako vidíte, toto je moja postava z S7, level 166. Dnes som nahral level 166 a som aj v novom cechu. Som v cechu Klub Pohodářů, je to 26. cech a má vynikajúce bonusy, 188%. Ale som tu len dočasné, potom sa vrátim naspäť do môjho cechu u Mateva. Takže to by bolo z dnešného videa všetko. Ešte raz blahoželáme výhercom a stretneme sa na budúce. Čus, Mati.